Isusu Christu. Drahí bratia, milé sestry, svätá sestra Faustína v svojom denníčku raz spomína to, že jeden večer, keď sa vrátila na svoju izbu, prežívala strašnú bolesť. Nie len fyzickú, ale aj bolesť duše. A tak sa začala modliť. Pane Ježišu, veď Ty ma počuješ, Ty vidíš, ako ja trpím a že už trpieť nevládzem. A tak začala prosiť, Pane Ježišu, prosím ťa, zober odo mňa túto bolesť, aby som mohla nabrať aj fyzických síl skrze spánok. A vtedy k nej Ježiš prehovoril slovami, ak príjmeš túto bolesť, ak príjmeš to, že trpíš, príjmeš Božiu vôľu a príjmeš ju tak, že za ňu budeš ďakovať, že za ňu budeš vďačná, za tú celú bolesť. A to isté je možno odpoveď aj pre nás, keď si tak človek povie, že ako byť šťastný, ako byť radostný. No jednoducho, keď príjmeš Božiu vôľu. A to je práve vtedy, keď si nevyberáš len to dobré, len to krásne, ale príjmeš a poďakuješ aj za to bolestivé, čo sa možno, a nie možno, ale naisto sa skrýva aj v krížovej ceste. Krížová cesta, ktorú budeme mať teraz príležitosť vidieť, je takým nádherným obrazom toho, ako človek, Boh, náš Pán Ježiš Kristus, prijal Božiu vôľu, prijal bolesť a zároveň zažil radosť z toho, že mohol trpieť. A my dnes sa necháme inšpirovať práve touto krížovou cestou so skupinou Anastázis, aby sme aj my vedeli tak ako samotný Ježiš, ako svätá sestra Faustína, aby aj my sme načerpali kúsok z tej svetosti a posunuli sa ďalej na ceste k svetosti a zažili, že tá bolesť, ak je prijatá, tak z nej plynie len a len radosť a pokoj. Tak toto vám prajem, aby ste po tejto krížovej ceste už radi prijímali celú Božiu vôľu, ako má Boh pre vás pripravenú. Že nie len to dobré, Pane Bože, za to Ti ďakujem a zober odo mňa všetko zlé, všetko, celý ten nepokoj, celú bolesť, ale aby sme ďakovali Bohu za celý náš život. Taký, aký je, hoci nie je podľa našich predstav, ale je podľa predstav nášho nebeského Otca. Príjemný a požehnaný večer vám prajem a krásny duchovný zážitok. Sláva Isusu Christu. Buď svetlo. Buď obloha uprostred vôd a staň sa delidlom medzi vodami a vodami. Vody, ktoré ste pod nebom, zhromaždite sa na jedno miesto a ukáž sa súd. Vyžeň rastliny a stromy podľa svojho druhu. Svetlá na nebeskej oblohe, aby ste osvetľovali zem. Zem, vydaj živé bytosti podľa svojho druhu.
človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Kde je tvoj brat Ábel? A či som ja stráž za svojho brata? Abraham, vezmi svojho syna, svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ. Teraz som poznal, že sa bojíš Boha. Tvoje potomstvo sa zmocní brán svojich nepriateľov a v tvojom potomstve budú požehnané všetky národy, pretože si poslúchol môj hlas. Izák, Jakub, Jozef. Hoďme ho do studne! Mojžiš, Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Juda, Fáres, Ezrom, Aram, Aminádab, Náson, Salmon, Boz, Obed, Jese, Dávid. Zmiluj sa, Bože, nado mnou, pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie. Nič moju neprávo. Šalam, Roboam, Abiáš, Ázu, Jozafat, Joram, Oziáš, Joatam, Achas, Ezechiáš, Manases, Amon, Joziáš, Jechoniáš, Salatiel, Zorobábel, Abiuda, Eliakim, Azor, Achim, Eliud, Eleazar, Mátan, Jakub, Jozef. Raduj sa, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieňa. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn.
svet razuma, nebo zvijezdom služašći zvijezdою čakuся, tebe klanjatися soncu pravdi i tebe vidjeti s visoti vostoka, Gospodi, slava Tebje. To nechaj, lebo sa patrí, aby sme splnili všetko, čo je spravodlivé. Toto je môj milovaný syn, ktorom mám zalúbenie. Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých. Otče môj, ak je to možné, nech ma minie tento kalich, no nie ako ja chcem, ale ako Ty. Ma tento kalich nemôže minúť a musím to piť. Nech sa stane tvoja vôľa. Judáš, voskom zrádzaš syna človeka.
Žena, nepoznám ho. Človeče, nie som. Človeče, neviem, čo hovoríš. Života, 3 roky života, 3 roky života sú preč. 3 roky života, 3 roky života, 3 roky života sú preč. 3 roky života, 3 roky života, 3 roky života sú preč. 3 roky ho spoznávam, stále za ním kráčam. Vždy, keď som bol s ním, cítil som sa šťastnejší. Teraz leží v hrobe sám, pod krížom som s ním nestál. Až keď kohút zaspieval, beznený mi novú nádej dal, novú nádej dal, novú nádej dal. Volám sa apoštol, nový zmysel mám. Až po jeho zmrtvých vstaní spásu v srdci mám. Volám sa apoštol, nový zmysel mám. Až po jeho zmrtvých vstaní spásu v srdci mám. 3 roky ho spoznávam, stále za ním kráčam. Vždy, keď som bol s ním, cítil som sa šťastnejší. Teraz leží v hrobe sám, pod krížom som s ním nestál. Až keď kohút zaspieval, beznený mi novú nádej dal, novú nádej dal, novú nádej dal. Volám sa apoštol, nový zmysel mám. Až po jeho zmrtvých vstaní spásu v srdci mám. Volám sa apoštol, nový zmysel mám. Až po jeho zmrtvých vstaní spásu v srdci mám.
spásu v srdci má. Som Peter, apoštol nášho Pána. 3 roky som kráčal s Kristom. Sedel som pri jeho nohách, keď vyučoval, keď uzdravoval. No zutekal som ešte pred začiatkom jeho cesty utrpenia. S jeho krížovou cestou som nemal nič spoločné. Aj ty sa teraz pýtaš, čo máš spoločné s udalosťou, ktorá sa stala pred 2000 rokmi. Hoci som ju vtedy neprežil fyzicky, prežíval som túto cestu lásky a jej jednotlivé zastavenia počas celého svojho života. Počas svojho života a najmä vo chvíľach, keď som svoje srdce smeroval ku Kristovi, ktorý ma viedol na ceste pastiera, jeho nevesty, Svätej cirkvi. Drahý priateľ, vykroč spolu so mnou na túto cestu, krížovú cestu za srdcom, ktoré stále bije, horí pre teba a chce sa ti dať. Prvé zastavenie Pána Ježiša odsudzujú na smrť. Prečo si vybrali Barabáša a nie Ježiša? Prečo Ježiša odsúdili? Poznajú pravdu o Ježišovi. Kto je spasiteľom, Mesiášom podľa predstavy farizejov? Keď som prvýkrát uvidel jeho tvár pri Tiberiádskom jazere, tvár dovtedy pre mňa ešte neznámeho muža, cítil som niečo, čo som dovtedy nezažil. Keď som si uvedomil, kto predo mnou stojí, povedal som mu, nech radšej odíde, lebo som človekom hriešným. Odsúdil som sa. Aj ty sa možno častokrát odsudzuješ. Myslíš si o sebe, že nič nedokážeš, že si zbabelec, že si obyčajným hriešnikom. Kristovo srdce plné lásky však neodsudzuje. Neodsudzuje, ale prijíma. Hovorí ti pravdu. Pravdu o tebe, že si milovaným Božím dieťaťom. Lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia.
Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie na seba kríž. Ježiš prijíma kríž na svoje plecia. Je to veľké bremeno. Týmto krížom nám zreteľne ukazuje svoju lásku. Práve ním zasahuje do života každého z nás. Plavil som sa loďkou po Tiberiadskom jazere každý deň. Každý deň až do momentu, kedy sa môj život zmenil. Stalo sa to vo chvíli, keď Kristus nastúpil na moju loďku. Aj ty si zajacom všednosti. Lovíš rovnaké ryby, používaš rovnakú sieť, stále rovnaké povinnosti, rovnaké zamestnanie. No až keď necháš vstúpiť Krista na svoju loďku, vytrhne ťa z tvojej každodennosti. Práve dnes stojíš pred výzvou. Pustíš Ježiša niesť svoj život. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Ježiš padá pod krížom. Je len na začiatku cesty, no už teraz je vysílený. Padá pod ťarchou toho, čo nespáchal. Svoj fyzický pád som zažila ja. Stalo sa to v tú noc, keď sme sa s ostatnými apoštolmi ocitli uprostred búrky. Sami, bez nášho Pána. On však nad ránom kráčal po mori a približoval sa k nám. Keď som ho zbadal, rozhodol som sa výjsť mu oproti. Dôverujúc mu, vystúpil som z loďky a kráčal po vode. Fúkal však silný vietor. Zľakol som sa a začal sa topiť. Môj pád spočíval v tom, že som svoj pohľad odvrátil od svojho Pána a nechal sa vystrašiť búrkou. Aj ty vo svojom živote
kráčaš za Kristom. Nezabúdaj ale, že problémy, búrky tvojho života nesmú odvrátiť tvoj pohľad od Pána. Nemôžu ťa znepokojiť. No aj keď sa tak stane, vstaň spolu s Kristom a s pohľadom upreným na Neho kráčaj ďalej za ním. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Ťažké drevo kríža tlačí na plecia Ježiša. V týchto neľahkých chvíľach Kristovi dodáva silu pohľad na svoju milovanú matku. Matka, ktorá pri ňom vždy verne stála, milovala ho a vo všetkom mu pomáhala, stojí pri ňom aj teraz. V tejto neľahkej chvíli, keď sa zdá byť slabý a zbitý. Ježiša teší pohľad na svoju matku. Mária mi bola stále vzorom. Vo všetkých útrapách môjho života aj mňa tak ako Ježiša držal pohľad na našu matku, na cirkev. Na cirkev, v ktorej čele som stál aj ja. Matka cirkev chce každý deň objímať všetkých tých, ktorí sú zaťažení hriechom, bolestiami a trápením. Hoci diabol pokúša a prenasleduje Boží ľud, predsa viem, že Kristus je prítomný vo svojej cirkvi a bude pri nás stať tak, ako pri ňom stála jeho presvätá matka Mária. Drahý brat, sestra, cirkev je živá aj dnes. Nie je 2000-ročnou starenou, ale je stále matkou veriacich. Matkou, ktorá je schopná priviesť život. Pros teraz na príhovor Márie, aby si objatím cirkvi objímal Kristovo srdce v každom okamihu svojho života. Aby tvoj zrak bol upriamený vždy na Neho. Sviataja Mati Krista, o Marie,
Synu svojemu ruči bláhajú molitvu moju. I zbaví materi žaľu, lice neodvratí. Moja šteň o spasenie spasí nás. Bogorodica spasí nás. Bogorodica preslavnája Mati Syna, o Marie, zemľa i popel pokajaný, molitva moja i zbaví nás od zlej smrti, zochráni všich pod svoj krov. So slezami smírenia spasí nás. Bogorodica spasí nás. Bogorodica spasí nás. Bogorodica spasí nás. Bogorodica Piate zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Ježišovi už ubúda fyzických síl. Kríž sa stáva čoraz ťažším. Pozerá na všetkých ľudí, na všetkých tých, ktorí sú naokolo. Nikto mu nepomôže. Vojaci prinútia istého Šimona. Nie je však Šimona Petra, ale Šimona z Cyrény. Ja som ti chcel pomôcť, Ježišu. Neutiekol som. V horlivosti som chytil meč. Pomáhal som ti. No ty si chcel inú pomoc. Ty si nechcel, aby som sa chytal meča. Ty si chcel, aby som ďalej niesol zvesť o tvojej láske. A poniesť túto zvesť všetkým, ktorí majú uši na počúvanie. V horlivosti za teba. Keď som ti chcel pomôcť, som naopak odťal ucho sluhovi. Zabránil som mu tak v počutiu tej zvesti. Namiesto jej šírenia, moje prvé kroky smerovali k jej zabráneniu.
stále som pomáhal ľuďom len potiaľ, pokiaľ to neporušilo moje predstavy, moje pohodlie, moju slobodu. Nechcel som výjsť zo seba. Pomáhal som, len ako mne to vyhovovalo. Nie ako bolo treba. Pomáham, ako by som ťa nepoznal. Nevidel svojich blížnych. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Krátka chvíľa bez úderov. Náš majster pre krv a pot už ani nevidí na cestu. Z davu vychádza žena. Akási Veronika, čo si krčí v ruke. Veronika, táto žena, mi ako viaceré ženy ukázali vzor horlivosti. Ona bola tá, ktorá získala verný obraz, odtlačok jeho pokornej tváre. Ja som mal o ňom iný obraz. Obraz kráľa, vodcu Izraela, predpovedaného prorokmi. Keď som videl, že Kristus má inú cestu, chcel som povstane. Chcel som ho brániť. Svojho vodcu, kráľa, moju predstavu. On ma však odzbrojil slovami. Chod za mňa, Satan, lebo nemáš zmysel pre veci Božie, len pre ľudské. Si stvorený na Boží obraz a podobu. Každým previnením sa však na plátne tvojho srdca ukladá prach hriechu. Strácaš Boží pohľad. Nevidíš veci v pravom svetle. Len Kristova tvár, znovu vtlačená do tvojho srdca, má moc navrátiť ti hriechom zájdenú krásu. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane,
lebo nevedia, čo robia. 7. zastavenie. Pán Ježiš druhý raz spada pod krížom. Pán Ježiš druhý raz pada. Únava a vyčerpané. Aspoň na chvíľu si oddychne, aj napriek bolesti, ktorá ho trápi. Prečo len toľko utrpenia? Vravieval nám to. Stále nám to pripomínal, koľko veľa bude musieť trpieť. Nechápali sme ho a báli sa ho spýtať, o čom hovorí. Keď nám o svojom utrpení hovoril zase, nevydržal som to. Napomenul som ho, že nesmie takto hovoriť. A hoci ho všetci opustia, ja nie. No on mi povedal, Peter, skôr ako kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. Cítil som zlosť, ale bola to zlosť mojej pýchy. A on opäť dokazuje, že neprišiel na zem súdiť, ale tento svet spasiť. Znova som padol, no on bol ten, ktorý ma opäť vrátil na správnu cestu. Ak aj teba napomínajú, nehnevaj sa, nevzpieraj, neutekaj pred pravdou, ale vykroč spolu s Ježišom po ceste pokory, trpezlivosti a lásky. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, ako križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. 8. zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva s plačúcimi ženami. Ženy nemohli pozerať na nespravodlivé zachádzanie s Ježišom. Nariekali. Kristus im hovorí, neplačte nado mnou, ale plačte nad sebou a nad svojimi deťmi. Bolesť, smútok a zúfalstvo. Keď sme prišli do domu Jaira, Ježiš vzal so sebou dovnútra len mňa a Jána.
Dom bol naplnený tým istým smútkom a plačom. Kristove prvé slova však boli: neplačte, lebo dievča neumrelo, ale spí. Smiali sa z neho, no on ju chytil za ruku a vrátil jej život. Do beznádeje vniesol nádej. V živote máš mnoho bolesti, smútku, trápenia, pre ktoré sa ti slzy tisnú do očí. Strácaš svetlo, upadaš do zúfalstva. Ak však pustíš Ježiša do svojho domu, do srdca, do svojich trápení, na rozdiel od plačúcich žien, nebudeš mať viac dôvod nariekať. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. 9. zastavenie. Pán Ježiš 3. raz spadá pod krížom. Vidí Golgotu, vie, čo ho čaká. Nepadá však znova, aby zabránil tomu, čo má prísť. Ale práve naopak je vysílený. Aj napriek pádu neostáva ležať. Znova dvíha kríž a z posledných síl kráča ďalej. Stále som ho pozoroval pri modlitbe. Bol pre mňa vzorom. Rozhovor s Otcom bolo to, čo nikdy nevynechal. Modlil sa stále. Modlil sa 40 dní na púšti, predtým, než začal verejne účinkovať. V jeden večer vyšiel na vrch, kde celú noc strávil v modlitbe s Bohom. Až potom začal povolávať do svojej vinice. Vyvolil si nás, 12, a nazval nás apoštolmi. A naposledy modlil sa v Getsemanskej záhrade. Už vtedy sa modlil za teba, za nás, za cirkev. A ja spal som. Nedokázal som bdieť. Teraz však pri jeho 3. páde si to nanovo uvedomujem. Uvedomujem si, že modlitba je tým, čo mu dávalo silu. Že posilňovaný svojim Otcom dokázal vstať a ďalej niesť svoj kríž. Berme si príklad z nášho učiteľa a bdejme. Neustále sa modlíme. Lebo modlitba je tým, čo nám dáva život. Len stretnutie s ním nám dáva silu aj napriek pádu znova vstať a kráčať ďalej.
Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Desiate zastavenie. Z Pána Ježíša strhávajú šaty. Z Ježiša strhávajú šaty. Ako by už nestačilo potupovania. Znova a znova s Kristom zaobchádzajú ako s posledným zločincom. Pamätám si, ako by to bolo včera. Môjho Pána prosil jeden z predstavených synagógy, ktorého som už spomínal, volal sa Jairus, aby šiel a uzdravil mu dceru, ktorá umierala. Vtedy sa to stalo. Cestou za jeho dcerou žena trpiaca na krvotok sa s dôverou dotkla Ježišových šiat a hneď prestala krvácať. Aká veľká sila jeho rucha. A teraz, kde sú tie zástupy, ktoré sa na ňo vtedy tak tlačili? Kde je tá viera? Sú tu len vojaci, ktorí bez úcty strhávajú jeho šaty. Zaiste vo svojom živote prežívaš chvíle, kedy sa priam tlačíš do Pánovho náručia. Chceš sa dotknúť aspoň jeho šiat a ozdravieť ako tá žena. Prichádzajú však aj chvíle, kedy hriechom trátiš jeho blízkosť a tým strhávaš jeho šaty. Nevzdávaj sa, pretože Ježiš si kvôli tebe obnažil srdce a je pripravený ísť ďalej. Ísť ďalej a dať svoj život za teba. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž.
kríža sa stalo preňho trónom, žezlom jeho vlády. Nad hlavou mu pribíjajú tabuľu Ježiš, židovský kráľ. Toto je náš kráľ. Toto zúbožené ľudské telo má zachrániť všetkých ľudí. Kráľovskú korunu má strnia a jeho trónom je obyčajný kríž. Ako už len tento môže mať moc? Pamätám si, ako mi Kristus zveril moc nad svojim novým Izraelom. Pás moje ovce, zaznelo z jeho úst. Zveril mi a odovzdal svoje stádo a pastierskú palicu, ktorou kedysi viedol Mojžiš Izrael. Aj dnes kríž, moja berla, nie je starým, 2000-ročným, spráchniveným drevom, ale živým a zázračným mládnikom. Učiteľský úrad cirkvi je tou palicou. Ten úrad nie je spráchnivené drevo, ale palica, ktorá pred faraónmi dnešného sveta dokáže urobiť zázrak. Zázrak, ako pred mnohými rokmi zmenou na hada. Dnešný svet ale ponúka mylné prúty. Prúty, ktoré sa vedia zmeniť na hada. Prúty, ktoré by ťa mali poviesť, naplniť tvoj život radosťou a šťastím. No palica, had nového Mojžiša, nakoniec pohltí hady čarodejníkov tak, že nemajú nejakú moc ani možnosť brániť sa, aby žili. Nedajú ti pravú radosť. Toto drevo, na ktorom je práve pribitý Kristus, je aj po všetkých tých rokoch živé a schopné po zabúchaní na naše skalnaté srdcia dosiahnuť vytrisknutie prameňov lásky, vody z našich srdc. Vody, z ktorej môžu čerpať aj iní. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. Odpusť, Pane, nevedia, koho križujú. Odpusť, Pane, lebo nevedia, čo robia. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži umiera.
Všade je tma. Všetko zmlklo, zatajilo dých. Ježiš na kríži zvolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Po týchto slovách vydýchol a odovzdal ducha. Som zúfalý, plný beznádeje. Bola to len rozprávka. Prečo nemám síl uveriť? Veď on, ktorý vzkriesil mŕtvych, on, ktorý vzkriesil aj moju testinu, daroval život Lazarovi, je mŕtvy. Všetky tieto zázraky som videl na vlastné oči. Prečo vtedy a teraz nie? Môj učiteľ, môj majster je mŕtvy. A ja zomrel som spolu s ním. Ale nie tak, ako som mu to hovoril, že aj život dám za neho. Zomrela moja nádej, zomrel môj zmysel. Moje srdcie i srdcia ostatných apoštolov zmlkli. Pomaly začali strácať svoj plameň. Dokázal nás znovu zapáliť jedine on, podobne ako neskôr zapálil srdcia emauským učeníkom. Ak aj ty prežívaš čas smútku, čas krízy, zdá sa ti, že Ježiš je mŕtvy, neboj sa. Neboj sa, len ver. Stále ver a nenechaj sa oklamať. Pretože on nezomrel, ale práve víťazí nad smrťou aj toho tvojho hriechu. Práve zapaľuje to tvoje srdce. Trináste zastavenie. Pána Ježíša snímajú z kríža. Je koniec. Všetci, ktorí sa prišli pozrieť na toto divadlo, už odišli. Jozef z Arimatej, tajný učeník, premáha svoj strach a sníma Ježišovo telo. Nebol som tam. Peter, ktorý som prisahal, že ho nezapriem. Ja, ktorý som vyznal, že on je Božím synom, nestal som tam. Ja, jeden z jeho najbližších, bol som od neho vtedy tak vzdialený. Koľko dobra mi preukázal, toľko ma toho naučil. A teraz, keď snímajú jeho telo, nie som tam. Neprekonal som svoj strach. V tej chvíli som stratil všetko. Bol koniec. Moje oči boli zaslepené. Zabudol som na prísľubenie, na slova učiteľa. V tretí deň vstanem. Drahý brat, sestra,
Diabol nás chce oklamať. Tvrdí nám, že je koniec. Že hriechom, smrťou sa všetko končí. Never mu. Never. Ale pamätaj na Ježišove prisľúbenia. Pretože s ním sa nič nekončí. No naopak, všetko začína. Štrnáste zastavenie. Pána Ježíša vkladajú do hrobu. Mŕtve telo Ježíša práve zavíjajú do plátna a kladú do tmavého, chladného hrobu. Potom, ako Ježíša pochovali, som nevedel, čo mám robiť. Zapečatením hrobu pre mňa nastal koniec. Čo následovalo? Po 3 rokoch kráčania s Kristom som sa po jeho smrti opäť vrátil na svoju loďku. K môjmu starému životu. Znova som lovil ryby. Teraz je to však na tej loďke iné, ako to bolo predtým. Kristus bol stále pri mne. Neopustil ma ani na sekundu. Až jeho druhým príchodom na moju loďku som všetko pochopil. Táto krížová cesta končí. A ty sa môžeš vrátiť späť k svojmu starému životu. Tak, ako som to urobil vtedy ja. Ako som znova zaváhal. Môžeš nastúpiť na tú istú loď pýchy, sebectva, egoizmu či nedôvery. No len stretnutie s Ježišovým, prebodnutým a otvoreným srdcom ťa môže vyviesť z hrobu, v ktorom ležíš, z hrobu hriechu.
Na kríži zlomený pre mňa odsúdený, pre mňa túpený, strašne mučený. Je to kráľov kráľ, svätý Boh a Pán. Je to kráľov kráľ, svätý Boh a Pán. On skriesený bol, je to kráľov kráľ. On skriesený bol, svätý Boh a Pán. Je to kráľov kráľ, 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 svätý Boh a Pán. On skriesený bol, je to kráľov kráľ. On skriesený bol, svätý Boh a Pán. Je to kráľov kráľ, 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 svätý Boh a Pán.
keby všetci odpadli od teba, ja nikdy neodpadnem. Aj keby som mal umrieť s tebou, nezapriem ťa. Toto boli moje posledné slova pred jeho mučením. Slova, ktoré som tak skalopevne vyznával. Bol som si istý, že to dokážem. Že som dosť silný. Veril som v seba a v svoje sily. No opustil som ho medzi prvými. On vedel, že sa tak stane. Vedel aj to, že ho 3-krát zapriem. No napriek tomu všetkému si vybral práve mňa, pyšného rybára, a dal mi dokonca kľúče od svojho kráľovstva. Drahý brat, sestra, tak ako si vtedy, pred 2000 rokmi, vyvolil mňa, vyberá si dnes, práve v tejto chvíli teba, hoci slabého človeka. Túži zapáliť aj to tvoje srdce. Ty meníš náš svet, Premieňaš nás. Ty robíš nové veci v každom z nás. Ty meníš náš svet, Premieňaš nás. Ty robíš nové veci v každom z nás. Nové veci v každom z nás. Novú zem, nebo v nás. Premieňaj srdcia nám. Premieňaj srdcia nám. Utvor na svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor na svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor na svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor na svoj chrám. Ježiš klope v tejto chvíli na to tvoje srdce a stojíš pred výzvou, na ktorú máš len dve možnosti. Buď mu povieš áno, alebo mu povieš nie. Ak si nikdy neurobil túto vec, že si mu dal svoje áno, práve teraz, v tejto chvíli máš možnosť na novo mu vyznať, že on je kráľom, že on je pánom tvojho života. Vyznať mu, že jedine on môže robiť nové veci. Že jedine on môže zmeniť tvoj život. Premieňaj srdcia nám, utvor
nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Bratia, sestry, každý z vás spolu so sviecou, ktorú máte v ruke, dostal aj takýto leták, ktorý nie je leták, ale je to pozvanie. Je to pozvánka, tak ako vy dnes ste boli na krížovej ceste apoštola Petra a stali ste sa apoštolmi. Tak čo robí každý apoštol? Ide a šíri radosnú zvesť ďalej. A táto pozvánka nie je adresovaná pre vás, ale pre niekoho v vašom okolí, koho vnímaš, koho cítiš teraz, že potrebuje zažiť Otcovú blízkosť a Otcov dotyk. Práve ty si povolaný ísť do ulic a preniesť teóriu do praxe. Ťa pozývam do takej skúsenosti, do takej novej výzvy. Pošli to ďalej. A teraz zahráme posledný krát túto pieseň, tento refrén. Môžeme sa spolu všetci postaviť na česť a chválu nášho Pána a spievať spolu jedným hlasom. Ako apoštoli, ako jedno telo, Kristovo telo, a vzdať chválu tomu, kto si to zaslúži. Tomu, o kom toto celé tu je. Nášmu Bohu. Kráľovi kráľov. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. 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 Utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám, utvor nás svoj chrám. Premieňaj srdcia nám.